Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu s menom ľudia. Začínam ju tipmi. Me llamo duo. V španielčine sa me llamo používa, ak chceme povedať moje meno je. Doslova to znamená volám mňa. Me llamo Luna. Volám sa Luna. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Som rád, že som ťa stretol. Rád ťa vidím. Me llamo Pablo, volám sa Palo. V španielčine koncovka pridavných mien závisí od rodu toho podstatného mena, ktoré popisuje. Miguel es americano. Miguel je Američan. Ana es americana. Ana je Američanka. Takže ženy A, muži O. De donde eres znamená odkiaľ si. De donde eres, Camila? Odkiaľ si, Camila? Soy de México. Som z Mexika. A tým končím tipy pre kapitolu ľudia.